Jan Fields dopísal do zostavy samozrejme Michala Handzuša a Laca Naďa, dvoch kojotov z Fénixu, ktorí prišli chytať. Bude Lašák, pripravený bude do brány Staňa. Kim Johnson je novou posilou na majstrovstvách sveta. Tento obranca Philadelphia Flyers priletel včera. Zatiaľ opatrný hokej aj zo strany Švédov. To je dobre, zachytili sme úvod stretnutia. Tjärnqvist šikovnejší o niečo ako Robo Petrovický, ale Švédi nám odovzdali puk. Teraz napáda Anderson s Huseliusom, dobrá rozhrávka na Rastia Pavlikovského. Vlado Orsák v dobrej pozícii a prvýkrát musel zasahovať brankár ešte raz. Škoda, Martin Štrbák vo veľkej, čistej gólovej príležitosti. Dopredu môžu ísť teraz Švédi. Ale pustili sme Andersona priamo až pred nášho brankára. Prvá veľká chyba v našej defenzíve. A my sme prvú šancu nevyužili, za to Švédi dokázali na konci 5. minúty potrestať naše prvé zaváhanie. Ešte raz, Anderson, veľké solo, prakticky až spoza brány. Tam sa rozostúpili naši obrancovia, Lindner a Smrek, ktorí pustili do ideálnej pozície Andersona. V 7. minúte a 24. sekunde si za podrazenie pôjde sadnúť na trestnú lavicu jeden hráč za tento zákrok na Mira Šatana. Ale mám pocit, že Miro Šatan spadol sám, že sa tam vôbec Falková hokejka jeho nohy nedotkla. Tak to bolo teraz od Vladimíra Šindlera darované v prospech Slovenska. Zbytočne vozíme puk do útočného pásma pri našich presilovkách, takže na poslednú chvíľu už pod tlakom prihrávame a potom prichádzajú straty puku. Michael Nylander, to je majster vo vládaní puku a Švédi majú vo vlastnom oslabení šancu a len tak, že Kim Johnson nás nepotrestal a budeme hrať oslabení. Takže na začiatku 5. minúty budeme hrať presilovú hru. No a teraz by sme potrebovali dať gól. Husák získal puk, ešte Ladislav Naď je rýchlejší, Štrbák. Dušan Milo v dobrej pozícii, škoda. Ešte Ladislav Naď. Po tom, čo Salo neudržal ten puk, Laco Naď mal ideálnu príležitosť dať svoj prvý gól. Posledná minúta druhej tretiny. Dalen. Rastio Pavlikovský, ktorý už dvakrát sedel, takže musí si dávať pozor. Vybojovali sme puk a pôjdeme dopredu! Šanca! Prestrelil Laco Naď. 1000% príležitosti. Keď už tohto chlapci nedáme, už potom z akých príležitostí. Sa vrátil vylúčený Richard Lindner. Začala sa naša krátka presilovka. Naď. Rastio Pavlikovský. Naď. Na modrej číha Milo. Je tam aj Štrbák. Dobrí strelci. Pavlikovský. Milo vystrelil, ešte Pavlikovský prestrelil zase. Kam to tí naši mieria? Stále vysoko, ale nepresne. Dobre, zapracoval teraz Rastio Pavlikovský. A Švédi neudržia pásmo, môžeme prestriedať. Čiže Michal Handzuš miesto Rastislava Pavlikovského. Šatan má, Mirko! Gól! No konečne prvý gól Mira Šatana na tomto šampionáte. A hneď v takom dôležitom zápase 1-1 zásluhou kapitána slovenskej reprezentácie Mira Šatana. Teraz to spravili skvele. Obrovskú chybu urobil Kim Johnson. Miro sa okamžite zorientoval a teraz si, áno, položil si najskôr Sala, trochu ho vyťahol z bránky a potom to už bola malina. 1-1. To obrázok by sme si pozerali do nekonečna. Vynikajúco. Tu je Miro Šatan. Prvý gól na šampionáte, 6. bod. Ďalej Štrbák. Martin Štrbák. Linka. Somík. Milo, vystrel Dušan. Dobre, gól! To bola bomba! Tak to má byť. Dušan Milo zopakoval pokus proti Fínom a nachytal teraz Sala na hruškách, ale to bola bomba ako z 200 mm kanóna. Dušan Milo dáva svoj druhý gól na majstrovstvách sveta. Slovensko vedie
2-1, dokonale obracia vývoj zápasu. To bol Winkel. Tam keby boli také pavučiny, už je po nich. Vynikajúca strela. Tomisalo si sadá na striedačku, znamená to, že Švédi sa rozhodli pre powerplay. 6 hráči v poli, 5 naši. Dobre, vyhrali sme Lindner. Pozor, aby si chlapci rozmeli. Švédi majú puk a je na zadnej sieťke. Lindner ho vyhadzuje a predstavte si, Kim Johnson ho udržal. Ešte Rodín. Poďme teraz. A puk mierí vedľa bránky. Škoda. Prvé vylúčenie Michala Handzuša, takže aj takto sa privítal so svetovým šampionátom. A teraz Rastislav Pavlikovský. 4 naši, pred brankárom 6 Švédi. Ešte strela zozadu. Udržme to. Hurá, vyhrali sme 2-1. Slovensko porazilo po druhýkrát v histórii Švédsko. Po prvýkrát na takom významnom podujatí, ako sú majstrovstvá sveta. V prvom zápase nadstavbovej F skupiny narazili slovenskí reprezentanti na domácich Švédov a v tomto zápase ukázali veľkú morálnu silu mužstva. Dokázali zvrátiť nepriaznivý stav z 0-1 na 2-1 a výrazne zaklopali na štvrťfinálové dvere.